Neviete, ako na dokonalý steak? Ukážeme si. A k nemu kuriatka v horčičnej omáčke. To všetko v chrumkavej bagete. Dokonalosť sama. Kuriatka nakrájajte. Do panvice dajte olej a maslo a kuriatka orestujte. V miske zmiešajte maslo, horčicu, šalotku, soľ, korenie, zelené korenie a olivový olej. Pastu pridajte ku kuriatkám, podlejte trochu vody, pridajte petržlen a odstavte. Ideme na mäso. Ja som vybral tento nádherný kus argentínskeho ribeye steaku, ktorý nájdete na rohlíku. Osolte ho, potrite oliváčom a šup na grill. Po 3-4 minútach máte hotovo. Bagetu prekrojte, potrite maslom a opečte do chrumkava. Tak toto nemá chybu, len si predstavte tie chute. Maslové hríby na chrumkavej bagete, nádherne prepečený steak, Pardon, ale s týmto sa deliť naozaj s nikým nebudem. Celý postup nájdete na rohlíku a prosím vás, rovno si tam kúpte ten steak, pretože buďme úprimní. V kamenných supermarketoch by ste takúto nádheru hľadali márne. Majte sa krásne a vidíme sa zase u nejakého bombového receptu.